Sa mi zdalo, alebo štekaš? Dobre, už viem normálny. Aha. Aha. Ja si cúvnem, počkaj. Len by mi to muselo ísť zaradiť. Aha. Aha. Toto nie je normálne. Toto není normálne. Čau. Sa mi zdalo, alebo štekaš? Ty by si rozumel s mojím švágrom, ja on zvykne štekať. Dobre, tak už sa k nám pridal aj Feky so ženou. Ideme sa niekde prejsť na Záhore. I'm a bad bitch, she a bad bitch too, got cabbage. Yeah, I'm average, boo. I don't talk that shit, I'm a savage, boo. I don't gotta ask what you ask, is you cool? I'm a bad bitch, I'm a bad bitch. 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 Normálne s tým neutrálom tam niekedy bojujem. Neviem to tam nikdy dať. Na autobusárovi sa to páči. Tak Markova dneska má meniny, tak mu aj touto cestou chcem poblahoželať. Všetko najlepšie k meninám. Nevyšlo, no. Kaj s neutrálom. Není normálne toto. Sa mi zdá, lebo Feky tam má iné koleso, alebo to je predné. Asi áno. Aj tieto červené, to není normálne. Každá krížovatka dneska. Chalan je slušne vychovaný, aj smerovky ukázal, ďalší nás pozdravil. Sami dobrí ľudia medzi nami. Tieto retardéry milujem, paráda. Hop. Hop. Zvedavý, ak bude vo videu počuť, ak strieľa ten výfuk, keď som tam zapol tú redukciu šumu vetra. Mohlo by to byť lepšie. Ale ak to náhodou niekto z vás vie vyladiť, tak nech mi napíše do komentu. Feky normálne používa smerovky. Divné. Asi odbočíme doľava dole, pôjdeme asi smer Devín, podľa všetkého. Out the gym, got 100 on your head. I was born to trapper, I was always by my bread. Robbers out the bands, I ain't even got the tags. Too much motion on me, all I wanna do is spin. Too much motion on me, all I wanna do is spin. Too much motion on me, all I wanna do is spin. Too much motion on me, all I wanna do is spin. Too much motion on me, all I wanna do is spin. I'm in a Rolls Royce all black, this shit a phantom. Som chcel troška vybehnúť na tú plochu s autami, ale som si neskoro všimol policajt. Už aby mi prišiel ten druhý mikrofón, to nie je normálne, že toľko dní na ňo čakám. Bude potom o dosť lepší zvuk. Hlavne ak bude strieľať ten výfuk. Normálne sa teším na to. Škoda, že s nami nešiel aj ten štvrtý chalan. Sme boli viacerí. Ale nevadí, aj tak sme v dobrej zostave. Chalani sú hlavne blázni, takže je
teraz som ho spomínal. Je normálne, že niekoho spomínáš a za pár sekúnd ho stretneš, že ide oproti tebe. Je toto normálne? Napíš mi to do komentáru, lebo normálne som zmetený z toho. Či to je normálne? Počúvaj, je normálne, pár sekúnd predtým som rozprával o tom chalanovi, že nešiel s nami a to bol on. Prisahám Bohu, pár sekúnd predtým som rozprával o tom. Není normálne. Koľko tam svieti? 80? Pri jeho dome nám nenaskočila vôbec zelená dneska. My museli ísť na červenú. Nás to nezaznamenalo. Aj porodím na tej križovatke do pičbanej. Takýto amatérizmus. Ja rád chodím cez retardéry. Ja to nebudem obchádzať. Hop. Naposledy, keď sme tu boli, trafil kameň. Naposledy, keď sme tu boli, tak tu ešte tuším problém. Je normálne, že ma trafil kameň medzi prílbu a okuliare. Však tam mám asi pol centimetra fuku. Tu sme už párkrát boli jazdiť, ale my sme niekde išli na tie polné cesty. Tie cestičky doľava moc nepoznám. Neviem, či som tam niekedy bol, ale tam by som sa mohli pozrieť. Tam to vyzerá zaujímavo. Tak, dneska som asi umýval zbytočne. Ale tak trebalo už. Ale štvorkolka bude asi večer taká istá. Tak bola. Nevadí. Podporili sme slovenskú ekonomiku. Čo, prejdeme alebo neprejdeme? My sme prišli na kolaudáciu stavby, takže my máme oprávnenie sem chodiť. My to tu budeme potom asi o 2 mesiace kolaudovať. Marko to potrebuje otestovať, či tu nie sú nejaké jamy. Aby nebehol do jarku. Ale na to, že je to nový asfalt, tak sa mi to moc nepozdáva. Neviem, či nepošleme námietku na to. Je to podľa mojich predstav. Sorry. Dobre. Dobre som to tam zavíril. Ale posledný není asi najlepší nápad, však mám plnú hubu prachu. No. To ide do šminku aj samé. To má zabetonovanú hlavu. Sorry. Fuj. Ma to mrzí, ale nedá mi to, no. Tá cesta si to normálne sama pýta. Dobre, už budem normálny. A tak ne, nebudem. Nedá mi to. Ja mám normálne ten prach aj v očiach. Fuj. S tými slinami, keď sa to spojilo. Normálne mi zabetonuje, zablombuje mi zuby. Ale tu
je to jaké hrbolaté. Ty to čo je? Však ma skoro vyzlieklo v tých jamách. Wow, to som si nevšimol.